Seničania tam teraz rozhadzovali rukami, vôbec si nerozumeli pri tomto útočnom postupe, ale veľmi rýchlo môžu realizovať ďalší Jererov center. Na vzdialenejšiu žreď, odkiaľ prišlo zakončenie hlavou a Linelky Tambala opäť raz zafungoval ako striedajúci žolík. Senica vyhráva nad Skalicou 1-0 a za týchto okolností by sa vo Fortuna Lige zachránila. Veľká radosť domácich fanúšikov po zakončení Linelky Tambalu.